protiklady, duša, duch a nová cesta človeka v novom vedomí. To je vlastne prvé, čo mám napísané na mojej web stránke a asi to bude téma, ktorá ma bude sprevádzať dlhšie. Aj keď teraz sa moc rada venujem prijatiu duše. Pretože duša je náš vnútorný navigátor, ktorý cíti, ak niečo nerezonuje s našou najhlbšou podstatou a dáva nám to najavo takzvanými nepríjemnými pocitmi. A to môže byť v dni veľmi jemné náznaky všeličoho, alebo aj dlhodobo zlý pocit zo života. A dokázať ju počúvať a dokázať rozluštiť jej reč, niekedy si myslíme, že to vieme, ale nás to znechucuje. A vtedy to vlastne ako sme nerozluštili dobre. Pretože duša nie je tu v nás, aby nás znechucovala. Duša to sme my. Aj naše ideály sme my, aj to, čo by sme radi a nejde nám, sme my. A je to rozhovor dvoch častí v nás. A vďaka psychofonetike som sa naučila, ako zviditeľniť tento neviditeľný rozhovor a ako do ňoho zasiahnuť z nášho nového vedomia, ktoré dokáže vnímať už aj podvedomie a nevedomie a práve ho takto zviditeľniť. To kedysi ľudia nedokázali. Takže vás pozývam na tú cestu a na osobnom sedení si to každý môžete vyskúšať a na workshopoch alebo v mojich programoch to bude možné tiež.